Čo v sebe skrýva táto krásna ružová škatulka? Poďte sa so mnou pozrieť. Takže ako prvé by som rada vytiahla, pokiaľ mi dovolí, je to tak pekne zakliesené. Ja dom tak som nakúknu, že? Na chvíľočku. Ale je to úplne, že... Dobre, je von. Takže ako prvé, čo som si vytiahla z klobúka, je pemza. Takáto krásna srdiečková pemza, je tu ešte zabalené. Pemza, ako isto vieme, alebo možno nevieme, nám slúži na to, aby sme si oškrapkali jemne stvrdnutú kožu z nôh, klasicky z piet alebo z podbrušiek prstov. Lebo zvykli to používať už naše staré mamy a vedia, čo robia. Takže ideme ďalej. Čo by sme vyťahli ešte z tejto krásnej škatulky je pilník na nechty, takýto obojstranný s peknými ružovými farbami, ktoré dokonale ladia k tejto škatulke, ako inak. Takže pilníček poznáme, to asi nemusíme vysvetľovať. A čo tu máme ďalej, keďže je to sada na pedikúru, tak takýto nádherný dizajn ukrýva v sebe peeling na nohy. Peeling na nohy odporúčam robiť 1 až 3 krát do týždňa úplne v pohode a vieme, že za chvíľočku tu máme leto, prvé letné dni, ale už teraz je niekedy tak teplo, že vieme tie nohy ukázať v sandálkach, v šľapkách, v neviem čom všetkom, čo zvyknete nosiť, nejaké flip-flopky, srandičky. A tie nohy dostávajú zabrať aj celkovo tým, že budeme sa chodiť kúpať, budeme viac vo vode a potrebujeme ich ošetriť. Takže pokiaľ sa doma kúpem, pre mňa osobne je to taký relax, keďže ja som neskutočne šteklivá a veľmi... Existujú asi 2-3 ľudia, ktorí mi dokázali pomasírovať chodidlá v mojom živote, ale neriskujem to nikdy veľmi často. To bola veta. Nevadí. Dávam tomu slovenčinový pobokový. Stáva sa. Vráťme sa k peelingu, pokiaľ sa doma kúpem. A ja sa tak zvyknem 2-krát do týždňa, spájam to s tým, že si umývam vlasy. 2-krát do týždňa stačí. A robím si tento peeling, pokiaľ máte mokré nohy, že sú už také fajné, rozmočené z tej vodičky, alebo si urobím vodný kúpeľ, dajme tomu v nejakom lavore, úplne v pohode, tak sú lepšie ošetrovateľné. Chápete? Vtedy si robím tento peeling a ukážem, ako vyzerá, ako má konzistenciu. Nejak takto. Tie čiastočky, ktoré v tom peelingu sú dostatočne veľké, aby mi krásne šetrne, ale účinne ošetrili to chodidlo. Hej. Vôňu som vám nespomenula. Vôňa celého toho setu, čo ste ešte nevideli celý, ale o chvíľočku vidíte, je rozmarín a meta. Sú to nádherné wellnessové, inak mi to ani nejde spojiť, asi wellnessové vône, ktoré pôsobia aj aromaterapeuticky, pokiaľ si tie nohy ošetrujem. Sebaláska. Samozrejme, pokiaľ venujem čas samej sebe, pokiaľ venujem čas samej sebe, alebo samému sebe, tak sa to prejaví v tej našej radosti zo života, v tom našom šťastnejšom vnímaní celkovo svojho okolia, svojho života. A kto vie, ten vie. Niekedy je to v takýchto maličkostiach. Nechcem zachádzať úplne do filozofických otázok, ale treba sa o seba starať. A musím povedať, že keď ja sa cítim neveľmi dobre, tak mne pomáha to, že si dám masku na tvár, že si robím pedikúru, že si robím celkový peeling svojho tela, že sa o seba postarám, ale vodím do prírody. Samozrejme, u mňa je to aj o tom, že tá príroda a zvieratá okolo mňa sú veľmi dôležitou súčasťou mojej psychohygieny. Ale vráťme sa k Mary Kay, k tomuto peelingu. Vonia tak, že máte pocit, že si naozaj vo wellnesse. Nádherne to ošetrí tie nožky. A keď už máme opilníkované, máme dole tie odumreté bunky, ktoré musíme dávať dole, aby sme nemali stvrdnutú kožu, na čo nám slúžia tieto dve veci. Peeling na nohy, na kožu a pemza na tú fakt, že neposlušnú kožu. Na takúto stvrdnutú, tak následuje posledný tromf z tejto úžasnej škatulky, plné prekvapení. Opäť krásny dizajn, ja fakt milujem tieto šťavnaté a chutnučké farby, to sa inak nedá povedať ako chutnučké farby. Bola som so svojím kresňatkom nedávno, takže sme všetko boli mobilček a chutnučké, takže ešte mi to asi ostalo, ospravedlňujem sa. Prepínam do môjho klasického módu. Tak tento sa nazýva, že foot lotion, hej, je to tam aj napísané, že foot lotion, je to úplne krásny názov, ktorý vystihuje mliečko na nohy, alebo nožné mliečko s nohami, už si to... Dobre, preložíme ako chceme. Tu by som povedala, že asi viac mi preráža tá meta, a je totálne osviežujúci tento krém na nohy, ktorý môžeme používať aj nezávisle od toho peelingu, od tej pedikúry, ktorú si robíme, pretože ho môžem použiť napríklad po náročnom dni, môžem použiť pred náročným dňom. Keď viem, že mám zamestnanie, v ktorom sa naozaj že nachodím, nádherne chladí, osviežuje a teda ja keď niekedy robím v bare a prídem domov, tak toto je niečo, čo mi zachráni chodidla na druhý deň, pretože
neopuchnú mi tie nohy, keď som robila 150 000 krokov v práci. Cítia sa také ľahké, nie sú vôbec ťažké a na druhý deň, keď vstanem a dotknem sa zeme, nie je to také bolestivé. Keď viete, o čom hovorím, že po tom náročnom prechodenom dni toto, hej, určite. A meta celkovo ako keby odpodzuje komáre, čiže používať toto v lete mi môže zachrániť aj pár mililitrov krvi. To len tak na okraj. Pozrite, nádherný set. Tu máme, že 85 gramov na peelingu a 88 ml, aby ste vedeli aj takto gramáž, ako to vychádza. Keďže sa to naozaj nepoužíva každý deň, a teda ak by ste chceli krémy, tak môžete. Vydrží to určite, že dlho. Mne osobne takéto produkty vydržia pol roka, 3/4 roka až rok, ako kedy. A v spojitosti s touto pemzou a pilničkom je to naozaj ako všetko, čo potrebujete na starostlivosť o svoje nohy, o teda kožu a nechty a aby ste sa cítili krásne ako bohyne v lete a naozaj si mohli dať ten nádherný akože tú nádhernú reťazku okolo členkov, sa mi brutálne ináč páči. Mne sa niekedy aj roztrhnú, keď príliš chodím, lebo som taký rýchlo chodič, ale obdivujem žienky, ktoré si takto ladne idú tými ulicami s krásnymi chodidlami a majú tam ešte tú reťazku okolo toho. Ale to by nebolo možné, keby mali že drsné, žlté, neošetrené päty a prsty, to by sme videli hneď, že to by pokazilo asi troška ten efekt tých nádherných nôh. A s týmto sa asi lúčim. Ak by som mala ešte povedať, keď som sa pripravovala, že čo by som povedala v tomto videjku, napadlo mi, že ako dieťa som veľmi rada masírovala nohy mojej mamke. Robila som jej peelingy, ošetrenia nôh. Mňa to bavilo, pretože sme spolu trávili čas a ju to bavilo, lebo to nemusela robiť sama. A celkovo masáže ma vždy bavili. Teraz sa venujem masážom tváre a tak ďalej. Ale vtedy to bolo akože náš bonding time s mojou mamkou. Takže môžete urobiť naozaj radosť alebo príjemné prekvapenie svojmu partnerovi, svojmu rodičovi, o ktorých sa tak radi staráme a splácame im tú jednu mincu, ktorú nám celý život dávali. To len tak ako inšpirácia. Prajem vám ešte krásny deň a ďakujem za vašu pozornosť.